Takže vítám Marka Rosu, který doufám řekne něco z osobních fuck-upů. A Marka Rosu, když si vygooglíte, tak na vás vyleze, že je sakra mladší než já, už milionář, prkínka. 79 se narodil v Bratislavě. Je slovenský vývojář počítačových her žijících v Česku. V roce 2007 založil herní studio Keen Software House, které se proslavilo především hrou Space Engineers. Hráli jsme všichni, ne? A taky nalil 10 milionů dolarů, nebo fakt dolarů? Dolarů. Taky nalil 10 milionů dolarů do vlastní firmy Good AI. Jako asi Good Artificial Intelligence? Good ano. AI. Že, ale my tajně stejně všichni milujeme Bad AI. Ty terminátory, ty zlý stroje, tu inteligenci, jak se to lidstvo... A pak přijde, že jo, ten Iron Man, Marek. Jo, nějaký exoskeleton. Nic nebude. Nebo nějaký čip aspoň. Někde no, my jsme možno právě to Bad AI, len se schováme za názov jako Good AI, takže... To uvidíme za pár uvidíme, roku. No. Takže já tímto dávám 10 minut Markovi, aby odprezentoval, co se mu podařilo předtím, než měl těch 10 mega dolarů podělat. Jasně, děkujem. Tak vlastně v této prezentaci budem hovoriť o takovom jedno z největších fuck-upov. Snad se z toho někdo poučí. Jedná se o počítačovou hru, kterou vlastně jsme robili v tom King Software House ještě úplně na začátku toho vývoja. A já poprosím další slide. Předtím v rychlosti představím teda trošku dále ještě sám seba. Minor Wars byla taká naša prvá velká hra. Ty príjmy byly asi 15 milionů korun. Vyvíjali jsme ji asi rok a pol. Pracovalo na tom zhruba 25 lidí. A potom porozprávám trošku víc. Druhá hra, ta už byla úspěšná, to byl Space Engineers, tady se predali 2 miliony kusov a stále se velmi dobře predává. Další Medieval Engineers, toho se predalo 300 tisíc, těž se predává, ale keď v istom zmysle je to možná ještě větší fuck-up než ten Minor Wars, ale robíme na tom, aby jsme to napravili. No a potom je Good AI, čo je vlastně taký výzkumný projekt, kde spolu so mnou pracuje 30 lidí na tom, aby jsme vyvinuli tu všeobecnou alebo univerzálnu umelou inteligenciu, ovládli svět a tak ďalej. Tak poprosím další slide. Toto je vlastně motto King Software House, toho našeho herného štúdia. V podstatě vychádza z toho, že my jako tvorcovia hier a takisto aj naši hráči mají potřebu vytvárať, ale potřebujeme vytvárať veci. Prostě to je to, čo nás v tomto hernom biznise alebo v tom hernom světě žene dopredu. Toto je logo Minor Wars. Poprosím další slide. Tak a teraz, o čo vlastně išlo, tak vlastně tuto hru jsem začal vyvíjať najprv sám jako programátor, potom počas jsem zohnal nějakou investíciu, začal jsem najímať vlastně väčší tým a tak se to nějak celé rozrastalo a tak ďalej. No a tam, kde já rovno vlastně preskočím k tomu koncu, hej, že vývoj nějakým způsobem prebiehal a tak ďalej a potom k tomu, teda ten konec. Ten byl taký, že hru jsme dokončili, vydali jsme to na, ako, cez nějaké kanály a tak ďalej. Aj sa celkom predávala, ale po istom čase, po pár dňoch, na to začali byť veľmi zlé recenzie. Ľudia nás vyslovene na tých forách ako hejtovali, taký ten odborný termín, ktorý my používame, a kritizovali jednu vec za druhou a tak ďalej. A my sme ako nejaký čas tomu vlastne nerozumeli, že čo sa deje. Že dovtedy boli všetci spokojní s tým vývojom tej hry, aj tí beta testery, aj taká tá nejaká komunita, ktorá sledovala tej vývoj tej hry a tak ďalej. A zrazu nás celý svet nenávidí. Tak to bol ako dosť taký veľký šok. Bolo to aj dosť nepríjemné a vlastne v tom okamihu človek ťažko vymyslí nejakú stratégiu alebo nejak sa ako v kľude zamyslí nad tým, že čo s tým a tak ďalej. No a teraz tie dôvody, ktoré vlastne viedli k tomu, že nás tí ľudia teda hejtovali, tak boli tie, že v priebehu toho vývoja sme hovorili o tom, aké featurey, aké vlastnosti, aké prvky budú v tej hre. No a keď sme vlastne tú hru potom vydali, tak... A my sme tie niektoré veci hovorili nie tak, že by sme to ako sľubovali tým ľuďom, ale proste keď sa niekto opýtal, tak som mu niečo na to povedal a tak ďalej. Ale on sa to ako nejak zosumarizovalo dohromady a potom keď vyšla tá hra, tak tie veci, o ktorých sme hovorili len tak nejak medzirečov alebo tak proste v tej hre neboli. No a veľa ľudí, pričom z nášho pohľadu tá hra bola ako hotová, pretože proste to bola normálna hra ako strieľačka vo vesmíre, to sa dalo pekne hrať, bolo tam snad nejakých 30 misií, hracia doba asi na 15 hodín a bolo tam toho veľa, ako, nebolo to odflaknutá práca, si myslím, že aj vyzerala pekne a tak ďalej. No ale boli nejakí takí tí skalní fanúškovia alebo skalní nejakí vesmírni fanúšikovia, ktorí vlastne v tej hre čakali aj ešte nejaké iné prvky, to, že by tam mohli nejak obchodovať a proste nejak celý ten svet by nejak žil a tak ďalej. A oni to tam nenašli.
No a tak to ich samozrejme naštvalo, tak potom chodili na tie fóra a tak ďalej a hejtovali nás a ono to vo výsledku začalo vytvárať taký nejaký feedback loop vlastne, že ten, taká tá negatívna nejaká reputácia ešte prinašala ešte negatívnejšiu a tak ďalej. No a ďalšie veci, ktorými sme vlastne pomohli tomu, aby nás tí ľudia hejtovali, boli tie, že sme tam mali napríklad tzv. DRM ochranu, to je ako Digital Rights Management alebo nejak tak. A v zásade ide o to, že keď tí hráči si chceli hrať tú hru, tak sa tá hra kontrolovala nejak so serverom, či to má kúpené a tak ďalej. Takže nemohli to hrať bez internetu. Prípadne, keby táto vec nefungovala, tak by to nemohli hrať. Ale hlavne takých tých fakt ako hardcore PC hráčov, tak ich to, že ich takáto nejaká vec ako blokuje a tak ďalej, tak to ich strašne štvalo. A oni dokonca potom riešili aj také veci, že no čo, keď budem tú hru chcieť hrať za 20 rokov a vy už potom nebudete fungovať, vaše servery nebudú a tak ďalej. Že ešte, ja som si hovoril, že za 20 rokov tá hra už nikoho nebude zaujímať, ale proste on takto riešili. No a potom sme ešte prilievali trošku oheň, ako teda olej do toho ohňa a tak ďalej, že keď niektorí tí fanúšikovia boli ako hodne agresívni na tých forách, tak sme ich proste zabanovali. Čo vlastne samozrejme viedlo k tomu, že ten človek sa vrátil pod nejakým iným anonymným účtom alebo tak a hejtoval ešte ďalej. Až bol vlastne, už to bol taký fakt skutočný reč a už to išlo, už to bola ako osobná záležitosť, že oni ma proste zabanovali, tak teraz ich zničíme a tak ďalej. A tak to proste fungovalo nejaký čas a bolo to ako fakt dosť nepríjemné obdobie a v podstate sa zdalo, že ani nič, čo urobíme tomu nejakým spôsobom, nemôže pomôcť, že vlastne sme úplne stratení navždy. A už nás čaká len zlá budúcnosť. No a ešte možno také nejaké iné veci, ktoré s týmto súviseli, tak tie boli aj vlastne v tom, že to je vlastne taký fuck up, na ktorý si ja musím dávať stále pozor, pretože vlastne stále robíme nejaké hry a tak, že dosť veľa týchto vecí je vlastne nielen závislí odo mňa, od mojich rozhodnutí, ako väčšina týchto fuck up, o ktorých som hovoril, vlastne boli moja chyba, ale takisto veľa vecí môže závisieť od ľudí, ktorých mám v týme. Takže jeden z takých najväčších fuck upov vlastne je ten, že keď si vyberiem do svojho týmu človeka, ktorý sa tam proste nehodí, je zlý, alebo není proste kreatívny, alebo naopak je až moc kreatívny, alebo není rozumný, není disciplinovaný, tak ďalej. Tak poprosím ďalší slide. Tak, jasne, to som už vlastne popísal. Teraz poprosím ďalší slide. A zo všetkých týchto vecí, alebo takto, že čo nás to stálo? Tak samozrejme ten čas a tú energiu a tak ďalej, že sme rok a pol a samozrejme ja predtým ešte niekoľko rokov robil na tomto projekte bez toho, aby to malo nejaký veľký úspech a tak ďalej. Takže toto sú všetko také veci, že keď človek porobí nejaké chyby, tak je úplne jedno, koľko do toho dá úsilia, aj tak vo výsledku z toho vlastne skoro nič nemusí mať. Čo sa týka peňazí, tak tam to bolo akéby jedno, lebo to, čo sme do toho nalili, tak to sa nám relatívne vrátilo. A čo sa týka tej reputácie, tak tam to bol horšie, lebo naozaj potom to, ja som zacítil, jak úplne ten najhorší nejaký vývojár hier na svete a tak ďalej a som si hovoril, že nikto nás už a mňa teda nebude brať vážne a tak ďalej. Poprosím ďalší slide. No a na druhej strane, ale stále som chcel robiť hry a mal som nejakú tú víziu dlhodobejšiu a tak ďalej, tak som si povedal, že proste, keď už sa stali takéto veci, tak si z toho treba brať nejaké ponaučenie, analyzovať jednu vec za druhou, úplne všetko, proste čo najviac rozanalyzovať. A vrhnúť sa na nejaký nový projekt. A vlastne tento nový projekt, ten už sa podobal tomu, čo som ako nakecal tým ľuďom v minulosti. Akurát som si povedal, že tentokrát neporobím všelijaké tie možné chyby, proste nebudem mať v tom týme ľudí, na ktorých není spoláh, alebo príliš veľký tým, ktorý je ťažké umanažovať a všelijaké takéto veci. Prípadne to PR, že budeme komunikovať naozaj veľmi jasne a keď budeme niekde hovoriť o nejakých veciach, čo dáme do tých našich hier, tak jasne povieme, že toto není potvrdené, alebo toto možno bude nejak inak. A zároveň sme sa naučili pod každú takúto vec dávať taký automatický disclaimer, že everything is subject to change, takže vlastne teraz už môžem povedať čokoľvek a im nakoniec poviem, že som vám hovoril, že to bude tak. Takže je to v pohode. Poprosím ďalší slide. No a vlastne ako po tom dokončení toho Minor Wars, tak pár mesiacov sme ešte na tej hre pracovali ako nejakých úpravách a tak ďalej. To bol taký nejaký proste, také by som povedal, že nejaký aftermath alebo tak. A potom, ale postupne sme začali vlastne sa pripravovať na ten následný projekt, na tých Space Engineerov. No a vtedy som sa rozhodol, že nebudem programovať na tom projekte, že vlastne celý môj čas venuje len plánovaniu, stratégii, analýze, dizajnovaniu a tak ďalej. Že vlastne tam ten môj return on investment, nie failure, ale v tomto prípade vlastne return on failure môže byť oveľa ako prínosnejší, než keby som proste bol len ďalší programátor v tom týme. No a
Tak sme na tom pracovali a ja som vlastne analyzoval úplne každú jednu vec to, že jak máme komunikovať s tými ľuďmi, jak dopredu naplánovať celú tú prácu a všetky tie riskantné časti toho projektu presunúť na začiatok a nie až na koniec toho projektu. Jak si zabezpečiť to, že keď napríklad pri dodaní nejaké konkrétne veci nám to má dodať nejaký nový človek, povedzme grafiku mal dodávať niekto, u koho sme vedeli, že to asi nebude úplne na čas a tak ďalej, tak radšej sme mu tie veci dali ako hodne s predstihom, aby vlastne sme si vytvorili nejakú vatu na to, že keď urobí jeden fuck up, druhý fuck up, tretí fuck up. Proste, aby sa tie fuck upy vlastne neprenesli na nás. A hromadu takýchto nejakých heuristík som si ako keby zanalizoval vlastne z tej minulosti a všetky som to použil. Takže keď sme potom vydali tých Space Engineerov, a to bolo vlastne len po 7 mesiacoch vývoja tej hry, tak to bol ako dosť brutálny úspech od začiatku. A vlastne tam som, pri tom vydaní tej hry som nevidel absolútne žiaden fuck up, že tam všetko šlo naozaj jak podľa nejakých hodiniek alebo tak. Poprosím ďalší. Slide. A čo k tomu ešte dodať? Ono samozrejme, ako história pokračuje, takže od toho úspešného vydania Space Engineerov, ako nastali všelijaké iné fuck-upy a tak ďalej. Jeden z nich napríklad je ten, ak mám ešte čas, ešte aby minútu. Som teda čo najviac povedal, tak čo najviac tých fuck-upov, tak je ten, že vydali sme zhruba po roku, sme vydali hru Medieval Engineers, čo je vlastne podobný koncept. Tie naše hry sú vlastne o tom, že si hráči stávajú také tie všaké vesmírne lode, je tam realistická fyzika, volumetrická, tie svety sú obrovské a tak ďalej. No a tak sme vlastne tento koncept prenesli do stredovekých časov s tým, že hráči si môžu stavať hrady, všelijaké také tie mechanické veci, vodné mlyny alebo veterné mlyny teda skôr, a všetky ozubené kolesa, katapulty a tak ďalej, a zase tam tá fyzika. No a tak my sme túto hru vydali, robili sme na nej relatívne krátko, ja si myslím, že zase len pár mesiacov, a potom sme to proste vydali. No a ale v tom okamihu vlastne ten môj tím, ktorý som ako rozdelil vlastne medzi ten Space Engineers a Medieval Engineers, nebol na to úplne pripravený, pretože bolo tam málo ľudí, veľa z nich bolo strašne neskúsených a tak ďalej. Takže sme to tak horko ťažko nejak lepili a vlastne viac času alebo viac energie sme investovali do tých Space Engineers, pretože to bola tá hlavná hra, a trošku menej do toho Medieval Engineers, takže tí tak nejak zaostávali a postupne sa tam začali robiť veci, ktoré napríklad úplne by som tam ja nechcel, a tak sa to nejak nabalovalo, až tá hra vlastne po roku zhruba sa dostala do štádia, kedy keď som si ja po nejakej dlhšej dobe išiel zahrať, tak som si vlastne hovoril, že what the fuck, je toto za hru, hej, že proste bola to moja hra, vlastne sám som si hovoril, že toto proste ani nechcem hrať. Takže vlastne sme potom sa dostali do takého nejakého následného, ako ďalšieho kola, teraz sa nám to podarilo úspešne ako zakončiť, vlastne sme trošku reštrukturovali ten tím a zaradil som to tak, aby tam bolo dostatočné množstvo ľudí v tých tímoch, skúsených, zodpovedných a tak ďalej, aby sme vlastne mohli pokračovať vo vývoji týchto hier a vlastne taký ten ako fuck up, čo ja si myslím, že tá hra momentálne teraz je, tak otočíme do niečoho, čo zase bude ako úspešné, tak jak to bolo na začiatku, keď sme to vlastne ľuďom predostreli a tá prvá verzia ako naozaj dobre fungovala. A tá vízia tej hry ako veľmi dobrá, takže tá si to zaslúži. Takže dokonca máme taký slogan, že Make Medieval Engineers Great Again. A neviem, komu to bude ako povedome, ale vlastne to si takto hovoríme. No a takže toľko k mojim fuck upom. Samozrejme, ja hovorím, ako tá história pokračuje, takže nejaké ešte prídu. Tak ďakujem. Takže to je, Marek, jeden z nejdisciplinovanějších ohledně timingu řečníku, tak doufám, že se ho zeptáte na nějaké příjemně bodací dotazy. Já jenom jsem si uvědomil teda, že je těžký jako asi pro tebe, Marku, pracovat, protože byl málo kreativní, vadil, byl moc kreativní, vadil. Jako, to nebude lehký, že jo, asi. No to ne. Takže pojďme dál, kde máme dotazy. Ruce nahoru. Tak jako, tak já se tam, tak máš přítelkyni nebo manželku? Hej. Tak, že 10 milionů dolarů. Jo, co těch 10 milionů dolarů, tak já nevím. Jasně, tak to jsem vlastně investoval do toho projektu Good AI, do té všeobecné umělé inteligencie a vlastně ono je to skôr tak, ja som investoval tie peniaze preto, pretože vlastne to, čo sa snažíme vytvoriť, je tá všeobecná umelá inteligencia alebo AGI a je to ako projekt na strašne dlhú dobu, takže preto som počítal s tým, že proste dá do toho toľko peniazy, aby sme na to mohli robiť 5 rokov, 10 rokov alebo prípadne aj viac, bez toho, aby sme museli
riešiť nejaké krátkodobé, ako krátkodobú návratnosť alebo nejaké takéto veci. Proste nechcel som založiť nejakú firmu na umelú inteligenciu a hneď začať riešiť nejaké také short term proste problémy a tak ďalej. Chcel som sa proste sústrediť len na ten long term, proste na to, že naozaj prekonať také tie dočasne ako obmedzené umelé inteligencie, ktoré sú vždycky špecializované na nejakú jednu konkrétnu vec. A ja som chcel ísť ako za ten krok ďalej. To znamená naozaj pochopiť to, čo je to inteligencia, jak sa učia ľudia, jak vlastne sa im vytvárajú tie znalosti a tak ďalej. A proste ako preskočiť taký ten medzičlánok. No a keďže som mal peniaze vlastne z tých hier, tak som to tam mohol rovno do toho investovať. A on to vlastne, aj tak tá umelá inteligencia bol vždycky taký môj nejaký životný cieľ, takže mne to tak nejak postupne ako ide k tomu správnemu cieľu. Takže úplně jednoduchý. Tamhle nahoře máme dotaz pána. Jak to bude vypadat, až budete s AI hotoví? Jako když se řeknete konec, je to... Jasně, tak to vlastně v tom okamihu bychom mali naozaj tu jako human level AI, alebo umelou inteligenciu, která má podobné schopnosti ako ľudia v učení sa, alebo učení, ako sa učiť a tak ďalej a nachádzať tie riešenia v tých problémoch a učiť sa ako nachádzať ešte efektívnejšie riešenie na problémy a tak ďalej. Takže potom už je vlastne otázka na to, že na čo to využijeme, aké konkrétne uplatnenia. A to nemusí byť jedna konkrétna vec, to môže byť aj taký ako všeobecná vec, že to, čo napríklad nás zaujíma veľmi je, a hlavne mňa, je ten vedecký výskum. Takže ja by som to proste zameral na to, že pochopiť čo najviac ten vesmír, jak vlastne funguje vesmír, čo je vesmír a tak ďalej. A si myslím, že práve tá umelá inteligencia na to dojde asi skorej než my. A tiež si myslím, že ono vlastne túto tej predošlej prednáške bolo pekne vidno, jak ľudia postupne si vytvárali rozličné hypotézy o tom, jak funguje vesmír alebo svet. Možno tá vaša je tá správna, ale takisto si hovorím, že možno ešte proste tam sú také nejaké uhly pohľadu vlastne na to, jak funguje celý tento svet, ktoré pre nás ako ľudí budú asi hodne neintuitívne, pretože my sme predsa len boli ako, než vychovaní, ale proste evolučne sme sa vyvinuli na nejaké prostredie, na nejaký druh inteligencie, ktorá zase není až tak úplne univerzálna. Takže vlastne si myslím, že takéto stroje, ktoré budú už od začiatku vedené k tomu, aby sa učili rozoznávať alebo orientovať v prostrediach, ktoré by pre nás boli absolútne ako nepredstaviteľné, tak si myslím, že tam budú efektívnejšie v hľadaní tých nejakých ako riešenia a vlastne pochopení toho vesmíru. Takže to je jeden, ako jedno z využití. Já bych tomu skoro řekl, že jestli to dobře chápu, tak ta vaše umělá inteligence bude hotová v tu chvíli, až jednou přijdete do práce a zjistíte, že vám váš server dal výpověď, že jo? No, to je... Ako, ak mám byť úplne ako presný, tak samozrejme to, že sme hotoví, budeme vedieť vtedy, keď to prejde to sadou testov a tzv. Školu pre umelé inteligencie a tak ďalej, ale praktická vec je tá, že keď uvidíme, že môžeme dôverovať tomu tým akciám, ktoré tá umelá inteligencia robí, to znamená, že jej motivácia alebo tie jednotlivé behaviors sú kompatibilné s tými našimi, tak práve keď toto testujeme, a druhá, keď uvidíme, že proste je takisto inteligentná, ako sme my, alebo prípadne o trošku inteligentnejšie, a vlastne potom môžeme škálovať na to, aby sme tú jej silu, tie schopnosti využili na vyriešenie všetkých tých ďalších vecí. A prípadne aj to, ako si udržať nejakú kontrolu na toto umelou inteligenciou, alebo ako, aby sa nestalo to, že ona sa naozaj začne sama seba zlepšovať až tak, že sa nám úplne vymkne spod kontroly. Tak už sa len moc neptejte tak jednu otázku. Protože Marek jako vypadá úžasně prostě na dlouhou diskuzi nad pivem potom až do rána. Tak tady myslím, pán se hlásil. Takže dotaz je, jestli, protože nebylo slyšet, jestli existuje podle Marka nějaká ideální strategie, jak oslovit zákazníka, čili hráče počítačových her. V průběhu vývoje. Jasně. Tak to si myslím, že je fakt dobrá otázka. A to byla jedna z věcí, kterou jsem vlastně potom jako neúspěchu toho Minerworlsu ako analyzoval, že naozaj, jak to robí čo najpresnejšie. No a vlastne taký nejaký manuál, ktorý som si vytvoril v hlave, tak ten bol taký, že sústrediť sa vždycky na toho zákazníka alebo na tých hráčov, ktorí budú hrať tú hru a úplne ignorovať tých, ktorých tá hra vlastne nezaujíma, ktorí nesú to cieľové publikum. Že proste ignorovať nejakých novinárov, ignorovať nejakých potenciálnych investorov, ignorovať proste takýchto ľudí, ktorí zaujímajú iné veci, než je tá naša konkrétna hra. A
cíliť priamo na týchto hráčov a samozrejme už od začiatku, že ukazovať im nejaký, ako, jak sa vyvíja tá hra, jak to prebieha a tak ďalej. No a keď im potom vlastne vydáme nejakú prvú verziu, lebo aj my sme vydali vlastne najprv len taký, že early access, prístup do tej hry, niečo jak alfa alebo beta verzia. A vlastne stále tá hra je ešte v takomto nejakom štádiu, aj keď už je veľmi vyvinutá, ale stále je v takomto štádiu. Tak. Vydať to vtedy, keď tá hra už obsahuje tie ako kľúčové prvky, alebo tak, jak sa to nazýva, ten minimum viable produkt. Proste, keď už naozaj dokáže demonstrovať, že je v nej to, prečo by sa mala odlišiť od iných vecí, ako od iných hier alebo iných produktov, a proste niečo, čím vynikne z davu. A zase konkrétny príklad u týchto Space Engineerov je ten, že zase tá hra je vo vesmíre, stavajú sa tam tie lode a takéto všelijaké veci. No a povedzme, keď sme tú hru vydávali, tak tam nebol multiplayer. To znamená, tú hru ešte hráči nemohli hrať ako spolu medzi sebou na nejakých serveroch, ale vždycky len jeden hráč. A toto bol pre nás ako v pohode, takáto prioritizácia, než keby sme šli naopak, že napríklad tá hra by mala najprv multiplayer, až neskôr by sme pridali všelijaké tie stavacie veci, prvky a tú dobrú fyziku a tak ďalej. Pretože multiplayerových hier vo vesmíre tých je milión, proste tým by sme nikoho nezaujali, ani keby sme im potom ako sľubovali, že no ale vyma tam potom za rok pridáme niečo a tak ďalej, to by mi ani neverili, ako samozrejme na základe mojej reputácie. Takže sme proste k tomu pristupovali naozaj takým spôsobom, že musíme už od začiatku ukázať, v čom je to iné a tie také menej podstatné veci, také tie defaultné alebo také automatické, môžeme pridať potom postupne. No a čo ešte také nejaké ďalšie? Ďalšia taká vec bola tá, že ako reklama a marketing, tak vlastne nikto v tom mojom týme nechcel robiť, sa tomu nechcel nejak venovať, akože že by sme boli nejakí odborníci na reklamu a na tie banery šiliaké a tak ďalej. A tak sme rozmýšľali vlastne, jak to hacknúť tak, aby tá reklama nejak fungovala za nás, hej, že ja som proste nad tým ani nechcel uvažovať. No a tak sme si vlastne vymysleli to, že pokiaľ spravíme tú hru tak, že v tej hre budú hráči musieť vytvárať nejaké veci a budú mať následne motiváciu tieto veci ukazovať svojim kamarátom alebo nejakým ďalším ľuďom, tak vlastne urobia tú reklamu za nás. A už takže od začiatku sme vlastne tie featurey v tej hre, ako tie vlastnosti v tej hre smerovali do toho, aby tieto veci boli podporované, aby tam fungovali bezchybne a tým pádom vlastne za nás mohli tí hráči vytvoriť tú reklamu a nemuseli sme to robiť my. Takže toto sú také dva, povedzme, dve rady, ktoré ma napadajú. Tak, ja ďakujem Markovi. Ďakujem.